Pozrime sa na priebeh procesu, koľko trvá. Tak celý proces v podstate môže prebehnúť veľmi jednoducho, rýchlo a diskrétne. Naozaj zabere to dokopy pár dní a celý obchod môže byť hotový. Aký je ten postup? Stačí, ak klient vyplní dotazník na našom webe s tým, že tam napíše základné informácie o nehnuteľnosti. Ak doplní aj fotografie a dokumenty, tak nám to uľahčí celkový proces. Po druhé, my sa mu ozveme, spravíme obhliadku na mieste v nehnuteľnosti s tým, že môžeme si dovysvetliť nejaké podrobnejšie otázky a na základe toho my dávame nejakú ponuku. Potom, ak sa teda klient rozhodne akceptovať tú ponuku, tak advokát pripraví zmluvnú dokumentáciu, my prichystáme peniaze, po podpise vlastne vybavujeme aj kataster a posledný krok po zaplatení v podstate už zostáva iba odovzdať nehnuteľnosť s tým, že všetky formuláre, vrátane dodávateľov energií vybavíme za klientov. Prejdime na financovanie. Ako rýchlo dostanem peniaze? Ono tým, že my máme pripravenú hotovosť, tak naozaj, že od podpisu zmluvy štandardne maximálne do 48 hodín posielame peniaze. Sú tam aj nejaké ďalšie poplatky, ktoré musí klient uhradiť? Nie, my v podstate všetko zaplatíme za klienta, on dostane finálnu dohodnutú sumu celú na účet. Advokáta, notára aj kataster hradíme my.